ale vypadá to na trojičky. Opäť vás zdravíme hubári, hríbari a milovníci prírody. Dneska máme krásneho 1. októbra 2024. My sme sa rozhodli dneska ísť prejsť všetky dubákové místa, skoro všetky teda by som povedal, keďže už chceme nájsť nejaký ten jesenný dubák. Posledné dve videá sme sa sústredili na tí bedle, keďže som vedel, že je to vícemenej zbytečné kvôli jednému, dvom, možno trom hríbom behať po celém lese. Ale dneska už tomu dávam, že by sa nám něco mohlo podariť, už je vysoký dátum a je to už druhý týdeň od tých dežďů. Takže dneska si skontrolujeme ty dubákové místečka a následne sa vydáme skontrolovať Vatovce. Takže dneska máme v podstate celý deň na to, trochu nám pofúkuje, ale slníčko vyšlo, to je dobré znamení, ten větr by nemusel fúkať, to není moc dobré pro hríby, ale každopádne tak je vždycky, aj dneska nám držte palce. A je to tu ľudé, takže 1. október je náš deň, kedy sme našli prvé hríby smrekové, alias dubáky. Podarili sa 3 zatát, jeden máme, 2 mne, tak poďme sa na ne spolu kúknúť. Samozrejme sa krčili v tém lístí, nebyli skoro vôbec vidět, ale tak my víme ty místečka. Hej, aj nám chruplo trošku. Ja tu ešte zakad natáčam takto. Kúkam na okolo. Lebo keď si čupnete, víte, jak to je. Vtedy zbadáte ešte další kúsky. No a tu hned vedľa byl tento jeden. Ten mal skoplú hlavu od vysokej. Stupka byla v zemi. A hlava byla na zemi vedľa neho. Ten je taký väčší, ale aj červavý. No ja som vám to chcel ukázať, ty naše prvé smrekové úlovky. No a včera sa kúkneme na ten môj další. Takisto sa tu krčí v zemi. Tá zem je hodne mokrá, hodne vlhká ľudé, aj keď to lístí, vidíte, šuchoce, jaké by bylo sucho, ale v zemi sucho určite není. Takže teraz to chce len trošku teplúčka. Dobre, takže aj dubáková jesenná sezóna zahájená po tých bedlách. Bedle sa dajú stále nájsť ľudé, ale už samé také, co dosluhujú. Niektoré sú aj bratelné, zatať sme nebrali žádné, možno si nakonec nejaké zebereme. Nechceme tým špiniť teraz koší, keď nevíme, co ešte nájdeme, a tí bedle sa dajú v podstate nájsť kdekoľvek. Ja som vám chcel ukázať, že stále sú, ale už ich je pomerne menej. A je to tu. Ľudé, mama boduje. Kúkajte, jaké súdečky sa jej teraz podarili nájsť. Dorazili sme na další také dobré místečko. Jako z celkového pohľadu je to samozrejme slabota, vám musím povedať. Kebyže nemáme tí místečka, asi nenajdeme nic, ale kúkajte. Aj toto poteší, aj keď ich nebude veľa. Tí sú krásni. Toto sa naozaj máme podarilo, carikáte ľudé. Čerstvúčké, mladé. To je nádhera. Nechceme to tu moc šlapať, samozrejme. Lebo určite sú tu nachytané. Ale drží. Keď ste to videli, jak vyskočil. Čistá žabka. Skokan. Tak. Zárneme. By nám nevyfúkalo, lebo docela sa rozfúkáva. No ale títo súdky naozaj potešili. A je to tu, už bodujem aj ja. Další místečko. Nevím, či sú to dvojičky alebo trojičky, ale vypadá to na trojičky. Tí dva minimálne majú zrostlé hlavy. Chcel som vám to takto hned rýchlo ukázať, ale ešte si ich samozrejme musím ísť nafotiť. Hned sme tu.
No, sú nafotené, sú naozaj krásne. Naozaj krásne, poďme na to, nebudem to nejak zdržovať. Budú spolu ľudia, nebudú spolu, co myslíte? Ten jeden nedrží s nima. Ten je zvlášť, ale tí z rostlice, tak tí držá. No a tu máme vedľa ešte jeden, kúkajte, jak sa tam maskuje. A možno ich tu bude aj vícej, samozrejme, pokúkáme to tu. Ten išiel docela ľahko. No. Hned to vypadá lepší. Dokonca aj hlavy už sa ukazujú, což je dobré znamení. Prejdem z tejto strany, tu je vícej. Sa nám tu postupne zobúdza ten les konečne, lebo je to fakt ešte slabota, nebudem říkať, že už rostne. Je to len o místach a o chodení, no ale však verme tomu, že sa to rozbehne. Máme tu ďalšieho pískača, kúkajte ľudia, jak sa tu opaluje. Není to ani listí, je to vyfúkané. Ten vietor samozrejme to není dobré pro hríby. To totálne spomalí a niekedy až zastaví rast hríbu. Uvidíme, dokedy bude fúkať. Dneska ráno docela fúka. A ten je krásný, jak pocukrovaný. Už ho něco aj žralo. Má dírku v hlavě. Máme to chládko. Mamina teprve dočistuje ten prvý. Tu mám další, ale hen tam vidím nějaký kopeček. Tam se určitě koukneme, či to nezdvíhá. Dubáček. A tu takto trčal. Musel jsem hodně zpomalit tempo, lebo naozaj to není vidět. No a co myslíte? Bude tu, nebude tu? Vypadá, že ne. Škoda. To by byl pekný záver z toho písku. Presun na ďalší místečko, ľudia, rozhodli sme sa, teda, keďže už nás to navnadilo, tých 10 kúskov, co zatať máme, že ideme skontrolovať aj také hodne vzdálenejšie místa. Tak uvidíme, či tam něco bude. Já doufám, že áno. Zatať, jak vzpomínám, máme 10 kúsků tých dubáků. Není to žádná hitparáda, ale strašně nás to potešilo, keďže sú to prvé jesenné dubáky naše v túto sezónu. Tak nám stále držte ty palce. No, ta mama boduje dneska, že skoro na ňu šlápla. Nechám vám chvíľku, či ho uvidíte. Docela nám vyšlo slnko, což je pecka pro ty hríby. Akorát ten větr, keby ustal, to by bylo ještě lepší. No, doufám, že jste ho našli, je rovno v středě obrazovky. Tak to se tu slní, konečně něco větší. Mamina nám zastínuje z této strany, abyste ho lepší viděli. Ještě kůštěk, to je ono. Budu ho natočit aj z kustičky, abyste viděli. Je tu strašně veľa lístia. No dobré. Ale, tu jsem se ľudia opravil. A je tu nějaká hrčka. Jsem se zapíral z druhou ruku. Je to tak. Má tu menší obrázku. Teď to dáně. To není možné. To se mi děje často jinak toto. No.
Wow. Ľudé, wow. Ináč sa to nedá povedať. Je to proste paráda toto. Jdeme to jeho bráchu. Mami, posunú sa prosím ťa sem. Ešte plus. Tak, to je ona. Na tom ostrém slnku to naozaj není vidět. Ten už je trošku mňaký. Tá stupka dole. Ale drží rádi. Uvidíme, keď to rozrežeme. No, možno sa mi to len zdálo. Tak toto je něco neskutečné. Vyplatilo sa sem jít. Už len kvôli tomuto. Aj keď nic další nenajdeme. Nestihol som sa ani postaviť. Čekajte ľudia. Tu je další. Schovaný. A dokonca dva. A tým sú mňaké. To už je šrot. Čekajte. To, že je hodně vlhko a nemajú to teplo. Si to vytáhneme, nech to tam nehníje. Na ten podhubný. Dajte na to. Totálny šrot. Aj tento. Podmienky majú, co sa týka vody, ale fakt, chce toto teplo. Teraz už dlhšie nic, ale títo krásne bedle vysoké som vám chcel ukázať. Je tu pekne trčá. Naozaj krásny pohľad toto. Akurát takú srandu sme tu teraz mali. Mavina, že skoro i na hlavu spadol žalud. Říkám, vyháňať a o táto les, určite tam budú dubáky. A ani 10 sekúnd to netrvalo. A říká, že mám. Takže tu máme jedného. Ešte to tu pokúkáme. To je další místečko, kde sme došli. Zatát iba jeden. Tvrdý je. Mohol bych to natáčať, že keď ich nájdeme až vícej, ale tento je prišláplý ľudia. Niekto ho prišlápal. Ale chcem to takto, aby ste videli, koľko musíme nachodiť kilometru, aby sme našli pár dubáků. Tu som jeden zbadal, už som odchádzal, len som sa ešte otočil, ako 170 stupňů a hned mi blízkal do očí. Máte ho v zábere, tak chvíľku vadá, či ho najdete. Není moc vidět, máme sa nepodaril najít. Fakt len, že na 100 sekundy som zaznamenal tú hlavičku, ináč není vidieť nic. Poďme na to. Už by ste ho mali vidieť. Iba hlava trčala. Jaký súdeček. Jaká bombička. Tady ho obereme trošku. Kajte na ňo. Tak to nás tu čekal. Si to užívam toto. No, stupka je mňakší, takže asi bude červavá. Uvidíme, keď to rozrežeme. Zatať sa takto pokocháme aspoň. Tá síťka. Jedna z krajších bedlí, lebo naozaj už to je dosť ťažké nájsť takú peknú bedlu. A väčšinu sú všetky zesušené. Alebo už staré teda. A táto vypadá, že bude dobrá. Jo. No, máme tu prvé úlovky vatovcové, ale zvířata sa o ne postarali. Kúkajte na to. Toto žrali na totálku. Tu je ešte nejaký malý. A tento by byl aj bratelný. A též je na půlku zežratý. A ten si už zabereme. Ten je v pohodičke. Asi tak je. Na půl zežraný. Jako ty zvířata to žeru, tude, ale to je dobré. Jakkoľvek nechutně to zní, ale oni to potom vyserú někde jinde úplně a takto sa vlastně ty vatovce posúvajú do dalších míst.
Takže prvá gulička. No, ľudia, tak už sme doma. Dneska to bola fakt fúška. Dali sme 21 km. Zhrneme si ten dnešný úlovek, jak ste mohli vidieť. Bedle sme brali len také, ktoré byli naozaj bratelné. Ináč väčšinou už je suchých. No a tí dubáky som si tu takto pekne naranžoval, pretože som si robil úvodnú fotku na video. Nech to trošku vypadá. Jak ste mohli vidieť, tí dubáky byli, ale poviem vám na rovinu, tí väčší majú červavé stupky, cítim to sú nejaké. No a tí vatovci, jak ste mohli vidieť, nebyla to žádná hitparáda. Myslel som si, že ich bude proste vícej. Zatát to chce ešte čas, takže musíme počkať. No a co k tomu dodať, ľudia. S týmto krásnym pohľadom sa s vama lúčim a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj! Kúkneme tu červivosť, jak som vám slúbil. Ten veľký, ten byl šrot, to som aj vyprával, to som cítil, ale chcel som mu proste na fotku. Každopádne tí malé, jak môžete vidieť, tak tí sú jak krída. Čisťunké.